Čus, borci, no čo, ideme cvičiť alebo ako? Nové YouTube video? No, takže, ahojte, ahojte. Mamina robila špionku cez okno, keď som tu nastavoval statív a všetko, pozerala, že či mi ide auto, či mi nejde. Iba tak spopod zátlom pozerala, nenápadne. No, takže vítam vás pri ďalšom YouTube videu a áno, je to dosť veľká bieda s tým mojím YouTubeom teraz, za čo sa ospravedlňujem, ale snažím sa nejakovsky manažovať všetko, život, reelska, coaching, moje cvičenie, moje aktivity, môj čas a robiť to nejakovsky, aby som nevyhorel do 4 dní, čiže ospravedlňujem sa, ale ten YouTube proste teraz dávam bokom, ale zase cítim, že mám takú náladičku, že celkom na to mám proste chuť to tvoriť. Takže ideme si akurát zacvičiť upper, a.k.a. vrch tela. Nejdeme ani do 7-7 teraz a nejdeme ani v Lučenci, čo zvyknem chodiť do Gladiátora, ale ideme do môjho OG fitka, nie úplne prvého a OG, ale takého fitka, kde som, kým som býval v Rimavskej Sobote, asi strávil najviac času, a to je fitko Západ. Strašne sofistikovaný názov, iba aby ste vedeli, pretože časť mesta, kde je to fitko, sa volá Sídlisko Západ a fitko sa volá Fitko Západ. Takže proste nie je čo riešiť, fitko West, fitko Západ. Ideme si tam zacvičiť, dlho som tam nebol, takže celkom sa tam teoreticky aj teším, dajme tomu. Akože neteším sa preto, že by to bolo nejaké ultra dobré fitko, hej, ako v dnešnej dobe už sme trošku zvyknutí na iné fitka. Ale no, je to taká domovina, je to taká familiarita, čiže človek sa vždycky na to tak po dlhšej dobe trošku teší. Keďže sa tam samozrejme nedá platiť kartou, tak ešte musím ísť do bankomatu. Ach, prosím, fitka a celkovo podniky v Rimavskej Sobote, dovolte ľuďom už platiť kartami. Áno, ja viem, že účtovníctvo a všetky tieto veci a proste ja viem, že sa to veľa ľuďom úplne neoplatí a že sa vám to oplatí viac cez cash, ale prosím, je rok 2026, dovolte mi už zaplatiť tou kartou. Radšej vám normálne zaplatím o euro 2 naviac, ako ja neviem v kuse sa jebať po bankomatoch, pardon za slovník, a vyberať cash a neviem čo. Proste fakt, ja naozaj, že veľa ľudí, aspoň ja mám ten pocit, lebo ja to tak mám, aj celkovo, myslím si, že aj ľudia, čo bývajú trošku vo väčších mestách a tak, ja si nepamätám naposledy, kedy som držal cash v ruke, borci. Ja za posledné 2 roky držím cash v ruke, iba keď som v Rimavskej Sobote, lebo viem, že v tom a v tom fitku viem zaplatiť iba cash, naozaj. Že to je proste, že jediné časy, kedy sa mi to stáva. Že fakt, prosím, dovolte nám už platiť kartou. Radšej, keď je platba kartou, tak tam nastavte o euríčko vyššiu cenu, ja neviem, nie je to jedno, ale dovol mi proste platiť kartou za tie veci. Tak som sa teraz trošička rozčertil, ale nevadí. Takže ideme fitko Západ, dáme si vrch tela. To moje rameno sa tak nejakovsky pomaličky lepší, čiže stále ten tréning nebudú nejaké neviem aké bomby, hej, stále trošku ma budete musieť brať s rezervou, pretože neviem ešte proste dávať do tých cvikov 100% výkon a ani zďaleka tie váhy, ako som v prime dával, takže toto ešte bohužiaľ to cvičenie nebude nejaká ultra podívaná. Vidíme sa vo fitku. Fitko je definitívne trošku iné, ako keď som sa chodieval. Máme tu T-bar, máme tu nejaké chest pressinové, čiže snáď niečo
odcvičíme, definitívne. Vyzerá tu byť celkom kľud. A je tu veľmi pekné svetlo, ináč toto musím pochváliť. Veľmi sa mi páči, že všade takto naokolo v tom fitku sú vlastne okná, kde sem ide takéto pekné prirodzené svetlo, aj trošku slniečka. Je to veľmi príjemné, proste má takéto pekné prirodzené svetlo, aj že slnko na vás zasvieti vlastne všade. Absolútne nie som fanúšik toho novodobého trendu, čo zaviedlo 7-7 fitness, že každé jedno fitko musí vyzerať ako nightclub a že na silu sa fitko stmaví a potom sa dajú 4 sprosté ledky a akože parádne svetlo. Toto vôbec nie je parádne svetlo. Najparádnejšie svetlo, keď chceš aj aby si urobil dobré fotky, aj aby ti videá vyzerali dobre. Hlavne cez telefón, pretože telefóny sú veľmi citlivé na svetlo. A tak chceš čo najviac prirodzené takéto svetlo proste. Takže nie, som veľmi rád, že to prostredie je tu takéto, hneď sa tu cítim lepšie, ako keby všetko bolo zatmavené, začiernené a iba by tu viseli proste zo stropu 4 ledky. No to je proste o ničom, to ako není pekné svetlo ani zďaleka. Takže z tohto mám úprimne dosť radosť. Uvidíme, začnem asi T-barom, keďže aj teraz veľká časť mojej rozcvičky bude prestavovať nejaké rozohriatie skorej medzilopatkových svalov, tak aj v rámci prvého cviku pôjdem tie medzilopatkové svaly. Robí mi to veľmi dobre, potom do ostatných cvikov cítim sa tak oveľa lepšie. Takže teraz si tu dám ešte nejaké takéto moje smiešné drily. Nech trošku aktivujem tie lopatky a medzilopatkové svaly. To rameno sa potom zvykne hýbať lepšie. Menší diskomfort, menšia bolesť. A keď si dokončím tieto rozcvičky, tak začneme teda T-bar, prvý cvik. Akurát som tu natáčal jab a som prišiel na to, že som natáčal takto a mal som celú hlavu aj polku tela odstrihnutého, takže vám to idem natáčať ešte raz. No, ideme prvý T-bar. Ja som tu už robil pár warm-upov, uvidíme, či toto bude veľmi veľa, alebo či to bude fajn, či tá váha pôjde. Akože cvičil som už aj na lepších T-baroch, cvičil som už aj na horších T-baroch. Čo ja viem, nie je to vôbec príliš zlé, ale uvítal by som, keby sa tu dá urobiť ešte širší úchop. To mi trošku chýba. Každopádne toto je ešte trošku chúlostivý cvik pre mňa a neviem tu ešte úplne dať maximálny výkon. Stále trošička cítim ako keby niečo v tom ramene, keď robím taký ten transverzálny ťah. Takže uvidíme, čo to povie. Budem robiť príťahy a na konci budem robiť ešte taký mechanický drop set a urobím kelso shrugy, lebo teraz pri tomto cviku vždycky zlyhávam skorej kvôli tomu ramenu ako kvôli retrakcii lopatiek. Za bežných okolností by som neurobil veľa kelso shrugov po tých príťahoch, ale teraz si všímam, že ich robím dosť, takže nechcem úplne flákať vlastne tie trapézy a tú retrakciu lopatiek, čiže urobím normálnu sériu príťahov a hneď za tým budem robiť ešte kelso shrugy, kým budem vládať. Ale predtým ako sa ešte dostaneme do toho bodu, do tej pracovnej série, tak ešte vyskúšam jednu aktivačku s touto váhou, lebo nie som si istý, či to nebude už trošku veľa, keď tak zhodím jednu päťku. Uvidíme, čo to poví. Už ináč vidím, že tu budem proste 2 hodiny tento tréning robiť, čo mi trvá hodinu, borci, lebo čudovali by ste sa, koľko času zaberá toto natáčanie a všetky tieto veci na tréningu. Nerobím to rád často, hlavne skrz toto. OK, dobre, vyskúšam toto s týmto. Na pracovnú by to malo byť fajn. Čo som chcel povedať? No, že
jedna z vecí, prečo aj nerád natáčam tieto YouTube borci, je to, že ten tréning stojí tak trošku za hovno. Akože dobre, nestojí za hovno, ale trvá dlho a nie ste tak sústredení a proste nedá sa to porovnávať s tým, keď iba prídete, zapnete si hudbu a takže dáme ešte trošku pauzičku a ideme na pracovnú sérku. Ako si mohol všimnúť, tak tých Kelso štragov tam išlo celkom dosť ešte, asi 4 alebo 5. Áno, čo ti poviem, proste ten pohyb príťahový, to ešte nie je bohvie čo. Vždy keď už prídem do tej maximálnej retrakcie, tak mi to tam šľahá do toho ramena. No je to také náročné, ale čo už, máme to za sebou a ideme na ďalší cvik. Ďalej ideme na tento chest press. Budem tu používať takýto trošku širší úchop, aby som to išiel viac cez adukciu ramena ako flexiu. Toto bude aj vlastne jediný priamy cvik na prsia v tomto tréningu. Celkom dobrý je pocitovo. Ja som už na takomto chest presse cvičil, ale v inom fitku a vtedy mi nejakovsky nesedel, ale neviem, teraz som si možno našiel nejakovsky lepší setup. Ale celkom fajne, aj to rameno je mi celkom v kľude pri tom pohybe, čiže na to sa teším. Dáme ešte s týmto jednu aktivačku, lebo absolútne netuším, akú váhu tu naložiť a uvidíme. No poďme to skúsiť. OK. Možno tam ešte nejaké 5-ky hodím. Ešte hodím a ideme na pracovnú. Ja si trošičku pomôžem odraziť tomuto zlému ramenu. Poďme na to. Ešte forsnem jedno. Tak neforsnem. Nevadí. 3 stimulujúce opakovania. 3 krásne stimulujúce opakovania. Takže netreba sa vôbec cítiť zle, borci, keď aj občas dáte nejaký overshoot a že spravíte proste 3 opáčka. Čo teraz spraviť, keď som dal 3 opáčka? Idem ďalšiu sériu, akože ak by ste dali teraz ešte ďalšiu pracovnú sérku, nemyslím si, že je to zlé rozhodnutie. Ja si ešte jednu dám dneska skrz toto, ale keby aj nedáte ďalšiu pracovnú sériu, po tom, čo ste spravili 3 opakovania, proste nič sa nedieje, nie je to vážny problém. Môžete ísť kľudne na ďalší cvik. Takže ešte zhodím asi tie 5-ky, dám si aj ešte jednu sérku. Urobím maličkú zmenu, keďže som prvú sériu vyšiel takto a robil som skorej adukciu ramena, hej. Čiže robil som skorej toto a nie flexiu, tak použijem takýto úchop na tú druhú sériu, aj keď sa mi nechce úplne prekladať všetky váhy na druhý stroj a trošku viac sa fokusnem na ten región horných prs. Takže poďme na to.
OK. Ďalej ideme lateral raises, borci. Na kladke. Nehovorím, že toto je úplne najviac fantastický spôsob, ako to robiť, ale je viac ako dostačujúco dobrý a pri tomto spôsobe ma to moje rameno najmenej irituje, takže robíme takto. Robíme takto. Dám si ešte jednu aktivačku, testovačku, že čo to povie táto váha. OK. Ináč, keď sme pri tých lateráloch, borci, ja som už o tom točil jedno video a aj proste stále to musím opakovať dookola. Keď sme už pri tých lateráloch, borci, tak stále sa stretávam s tým, že to ľuďom musím hovoriť. Proste, prečo keď prídete na lateral raises, a už som o tom aj robil jedno video, tak držíte sa takto a snažíš sa to robiť takto, kámo, a takto sa držíš. Však ty keď potlačíš, tak teba to tlačí tam. Tebe nič nepomáha, že ty sa držíš takto, pretože ty sa potrebuješ opreť. Ty potrebuješ byť opretý, pretože keď zatlačíš, tak teba to tam proste tlačí. Čiže ty sa potrebuješ takto brejsnúť pri tých lateráloch. Prečo všetci ste takto? Proste. Ja viem, že niekedy sa to robievalo tak, že sme takto viseli a takto si sa držal, ale proste to ti nepomáha. Proste vystri ruku a opri sa, hej, a vtedy zlepšíš tú stabilitu a opreš sa. Pretože keď do toho potiahneš, tak ono ťa to utláča tade, nie tade. Takže borci, vystretá ruka a oprite sa. Dúfam, že toto nebude overshoot, lebo mám pocit, že na tejto kladke sú dosť agresívne tie skoky. Takže uvidíme, snad to nebude overshooting. Klasika. Jasné, že overshoot. Dobre, nevadí. Idem hneď druhú ruku, pretože za normálnych okolností by som oddychoval normálne ako medzi bežnými pracovnými sériami, medzi jednou rukou a druhou, ale keďže táto ruka je stále slabšia, tak nechcem mať zbytočne veľký disbalans a zbytočne oveľa viac opakovaní robiť touto pravou rukou, čiže rovno hneď idem druhú sériu pravou, aby som trošku vyrovnal tie výkony. Klasika. Jaj, bože môj. Bože môj. Aurelius overshoot cerovský. No dobre, tepovku máme ako tak ready. Poďme na to. No nechce sa mi tu byť 2 hodiny. Plno práce. A ešte čaká. Obstajme, poďme tam. Poďme trošku opravnú po tej prvej sérii. Už by som začal čítovať. Dobre. Teraz idem dať ešte niekde rýchlo shoulder press. Neviem úplne, či to spravím na stroji, alebo kde to urobím. Aké sú tu možnosti? Toto je pre mňa ešte mega chúlostivé. Tento cvik. Asi najväčší problém mi to robí spolu s bicepsom. Proste shoulder press.
Vo flexi je to lepšie ako v adukcii, čiže toto budem robiť s lakťami pred telom. Je mi to proste pohodlnejšie nejakovsky. Takže uvidíme, čo to povie. Nakladám tu veľmi skromne, lebo vravím, tu som ešte veľmi, veľmi obmedzovaný tou bolesťou. Takže neuvidíte tu nič zaujímavé. Že ukáž, aké to je. Fú, no, dúfam, že to nebude príliš. Trošku som to cítil počas toho pohybu, ale nie nejako ultra zle. Čiže dám si trošku pauzičku, počkám, kým mi padne tepovka a dám s tým jednu sérku, čo to pustí. Toto mám veľmi vysoko. Tu dole mi to už potom nepomôže, čo už to je život. Pomôže. Dobre, toto úplne stačí. Nechcem to viac zbytočne premáhať a pokúšať. Boli 3 stimulujúce opáčka. Musíme sa uskromniť. Akože chcel som ísť robiť lat pulldowny. Ja nechcem byť teraz zlý fitko západ, ale neviem, či to vidno dosť na kamere, ako sa toto pekne celé hýbe, ale toto nie je veľmi akceptovateľné. Priam by som povedal, že je to nebezpečné, ale tak nejdem sa starať, ideme to robiť niekde inde. Nevadí, akože je tu druhá kladka, aj keď toto je asi moja najmenej obľúbená kladka na svete. Kto ste na tomto cvičili, tak viete, že nechce sa mi sú nosiť pod nohy nejaké veci, čiže už to odcvičíme tak, ako pán Božko dal. Našťastie laty si mi sú moja dominantná partia, čiže nerobím si vrásky z toho, že to tu dneska trošku odflaknem. Dobre, toto bol najväčší výsmech pracovnej série, aký som kedy zažil, ale čo už, nejdem sa z toho zblázniť. Ešte máme triceps a biceps, takže poďme na tricak. No, poďme na to. Borci tricepsová extenzia. Najviac dobrzaný cvik, aký som kedy videl, akože vo všeobecnosti. Všetci si myslia, že proste to robia dobre, ale pritom tam egoliftujú strašne a nerobia to najlepšie. Skrátke, najpodstatnejšie body. Kladku si dáš do fajn výšky, chytíš si ju, keď sa ti takto kyvoce, nech si stabilnejší. Ďalej prídeš čo najbližšie k tej kladke. Nechceš byť veľmi ďaleko. Chceš byť blízko pri kladke, aby ten kábel cestoval čo najviac vyslo dole, keď robíš ten pohyb. Zafixované rameno, nemáš tam príliš obrovskú váhu a vystieraš lakeť. To je celé. Idem hneď druhú ruku. Ten istý dôvod ako pri ramenách. Proste stále ma to trošku obmedzuje táto ruka, pretože ako stabilizujem to rameno a ono ma chce ťahať hore, tak ma to bolí. Čiže tá pravá ruka je stále silnejšia, celkom znateľne.
Takže aspoň takto sa snažím trošku vyrovnávať ten balans, aspoň si ušetrím čas. Dobre, môžeme ísť na bicák. Na bicák si idem skúsiť spraviť tento undercurl. Uvidíme, čo to povie. No, čo si budeme hovoriť, ja na ten bicák neviem zdvihnúť ani proste 15 jednoručku. Je to proste bieda. Zatiaľ stále najviac chúlostivý. Fú, nejde to proste. Nejde to. Musím tu zvodiť váhu. A toto je ten problém, borci, proste, že nedokážem proste zdvihnúť ani úplné joky a nebaví ťa to proste, lebo nemá to význam. Aj keby tu spravím 300 opakovaní s touto váhou, tak OK. Spravil som, ale človeka to proste nebaví a potom si v kuse v takých cykloch, že snažíš sa chvíľu, trošku sa to zlepší, potom ťa to zase prestane baviť, lebo sa cítiš, že to má proste strašne vtipné, ako keby returns, tá tvoja námaha, čo dávaš, a potom sa to zase zhorší a to je proste kolotoč. Do nekonečna. Jaj. No dobre, borci, ja tu ešte idem. No dobre, došaškujem tu ešte druhú ruku. A to bude z tréningu všetko. Ahoj. Haló? Počuješ ma? Počuť. Ty mňa? No jasné, ďaká Bohu, hej. No čo? No dobre, kokos, kamoško, tak som ready do piče ísť. Strašne, kokos. Ja som bol tak stratený po posledné 2-3 týždne, že normálne až v piči som bol zo seba. Môj synátor, počúvaj, predtým ako začneme, že nevadilo by ti pozdraviť do YouTube, do videa? Však môžem. Zdravím kokos všetkých. Zdravím. Pekné ženy, listerov. No, ešte. A kokos všetkých spriaznivcov optimálneho cvičenia. Dobre. Tak ďakujeme. Dúfam, že sa vám nezatočila hlava a dúfam, že to audio nie je príliš cooked, pretože tu fúka strašný vietor, tak sa skúsim nejako takto vytočiť, aby to bolo čo najlepšie. Mali sme nejakú prácu s coachingom, borci, nejaké check-iny, nejaké cally, odpisovačky, robil som vám reelsko. Teraz je po obede nejakosky 2-3 hodiny a ideme ešte doklepať nejaký step maxing. Takže som sa chytil a takto som sa vybral na prechádzku tuto. Takže dneska dám ešte nejaké steps, aby bolo nejakých tých 10-15 tisíc a čisto teoreticky mám padla. Ako samozrejme, že ako online coach nikdy nemáš úplne padla, pretože vždycky ešte večer ideš odpisovať proste okolo 8 a tak. Neviem, ako to majú ostatní, aspoň ja to mám tak. Vlastne nikdy nepadla, robí sa vždycky. Každopádne väčšina práce tohto dňa už asi bude za mnou. Keď sa prejdem, tak vám ešte začnem strihať tento YouTube a tak, trošku vyčilujem. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo a vidíme sa zase na budúce.